Toto je ďalšie crazy video s humanoidom. Tento robot menom Figure 02 autonómne zvláda pranie bielizne v domácnosti CEO firmy Figure Bretta Adcocka. Tohto robota vytrenovali na túto činnosť za približne len 1 mesiac vďaka AI Helix, ktorú vyvinula práve táto firma. Treba si zároveň pri tom všetkom uvedomiť jednu podstatnú vec. Keďže to už naučili toho robota, ktorého vidíte na tom videu, tak automaticky to vedia aj všetky ostatné, pokiaľ ide o rovnaký model a rovnakú spoločnosť, lebo oni so sebou zdieľajú, nazvime to tak, že tú svoju inteligenciu. Čiže roboty Figure sú v podstate pripravené prať prádlo všade na svete. Rovnaký systém samozrejme môže byť použitý aj na mnoho ďalších ľudských činností, všetko čo robíme ručičkami, nožičkami. Nož a párkrát som spomínal v tých mojich predošlých krátkych videách aj to, že roboty tejto firmy Figure už teraz testujú napríklad v závode BMW v Spojených štátoch amerických. Sledujte ma aj pre ďalšie novinky zo sveta futuristických technológií AI, ale aj týchto humanoidov, lebo je to veľmi zaujímavé.